idem na operáciu očí. A tieto okuliare, ktoré už nedržia a nemajú žiadnu fazónu, dnes odkladám. Veľmi sa teším. To začalo úplne tak nevinne. Ja som dala taký príbeh, bola som totiž to mojim chalanom kúpiť jesť v takom nejakom fast foode a pozerám na tú tabuľu a tak si znova uvedomujem, že vlastne na ňu nevidím a hovorím si, demit, však mám šošovky, prečo na to nevidím? Toto som zozdieľala, to bola iba čisto taká akože myšlienka a veľmi veľa ľudí mi začalo na to písať, že však prečo než na operáciu. Ja som bola, to bolo úžasné. Spojila som sa vlastne s klinikou Veselý. Dohodli sme si predoperačné vyšetrenie, ktoré bolo inak veľmi, veľmi príjemné. Pani doktorka bola úžasná. To mi iba potvrdilo, že naozaj ten výbor bol dobrý. Zodpovedala mi mojich milión otázok. Bola veľmi aj taká ľudská, čo ja veľmi cením, lebo ten človek potom sa tak inak cíti celkovo v tej situácii. Každý tak vraví, že videla si už niekedy, že očný lekár nemá okuliare, všetci nosia okuliare, nikto si oči operovať nenechá. A práve táto pani doktorka oči mala zoperované a dokonca operovala aj polovicu svojej rodiny. Takže to je, neviem si už predstaviť, čo môže byť lepší a väčší dôkaz toho, že to tam naozaj vedia. Dohodli sme si termín a ideme na to. Veľmi sa teším, pretože nepamätám si to obdobie, že by som videla. Takže naozaj úplne od útleho veku som bola slepá ako patrón. Takže sa teším. No, už sa nachádzame u mňa doma. Ja som teraz asi hodinku po zákroku. Zhodnotila by som to asi tak, že som v pohode. Troška samozrejme človek cíti, že tam mal nejaký zásah na tých očiach, ale že by ma to nejako bolelo, alebo že by som niečo nejak extrémne pociťovala, to vôbec. Hneď po operácii vlastne som začínala vidieť a každou hodinku alebo pol hodinku je to lepšie a lepšie. Je to pre mňa úplne že neuveriteľné. Pán doktor mi slúbil, že večer už môžem krájať cibulu a variť polievku. Teším sa. Ak nad tým uvažujete a chceli by ste proste vidieť ako ja a máte proste veľké dioptrie. Ja naozaj som bola tak, že keď som sa ráno zobudila, tak som niekedy nevedela ani trafiť do dverí. Fakt akože veľmi zle. Tak smelo do toho. Do it. Just do it. No a ja vám dám takýto posledný update. Akurát sa si kvapkalo do očí. Akože je to začervenané, ale vidím. Nič ma nebolí, nič ma neobťažuje. Ja si myslím, že toto bolo moje najlepšie rozhodnutie posledné roky. Fakt. Veľmi som šťastná. Proste vidím. A je to momentálne 6 hodín od operácie. Bez bolesti, bez hociakého nejakého diskomfortu. Proste ako nová. Hello! Dnes máme deň po operácii a jednoducho proste vidím úplne ostro. Ja sa tu teraz pozerám na ten náš výhľad, čo tu máme z okna a vidím všetky tie domy absolútne ostro. Ako keby som mala šošovky. Ja som mala ešte večer takú tendenciu, že som išla do kúpeľne a vravím si, že dobre, však idem sa odličiť troška, akože vyčistiť si pleť a vyberiem si šošovky a potom si vravím, že ale ja žiadne šošovky akože kontaktné nemám. Takže to je 25 rokov zvyku, na ktorý si budem musieť odvyknúť. A ráno znova som hľadala hneď okuliare naľavo a neboli tam a uvedomila som si, že ich vlastne nepotrebujem. Takže asi to bude chvíľočku trvať, kým si zvyknem na to, že vidím. Stále si tak vravím, že prečo som toto neabsolvovala skôr, vrelo odporúčam. Naozaj. Čaute.